Takže čaute ľudia, vítam vás u ďalšieho videa. Moje meno je Puskačik TV a dneska som tu S Rebelom Peťom. a dneska ešte ani nevieme, čo budeme točiť. No tak čo budeme točiť? Názor na gamera? Oni keď má súkromné, si to môže kúknuť. Kúkne. Môžeš si to kúknuť. A ide gamer, dobre. Takže dneska to bude názor. Prdiaci celý challenge. Áno, že vyprdíme nejakú pesničku. Ne, budeme natáčať proste názor na gamera. Na ňo mám jeden názor. Noob a Trapko. Jeden názor. A ty? Neviem. No taký ako trápny tiež. A koľko mu vlastne odberovali? 8. Ale som mal viac odberov než my. Lebo on čituje. Tí, ktorí poznáte YouTube, tak určite poznáte aj cheaty. Ak nie, tak vám radšej ani nebudem radiť, ako to urobiť, lebo vás za to YouTube potrestá. Gogo si to nenačitoval, on má fanúšikov. Ináč, Fuj, ty si... Áno, vyprdol to práve diváci prdiaci celý. Ježiš, no. A Damon, tvoje videá, keď si mi dneska poslal link, tak ťa budem hejtovať. Už to nesmrdí. Ale teraz si prdí. Prdí, negej. A prdí normálne. Teraz ma nenapína. Ani mňa. No, takže... Gamer, ak chceš ďalej natáčať na videá, poprvé, nemôžeš cheatovať. Nemôžeš... počkaj, čo nemôžem? No? Pohľavný strach, videám, veľa nadávok musíš keď tak pipnúť a také. No, a to je všetko proste. Ak sa to nezlepší, nebavím sa s tebou! Nenadávaj ani nedávaj tam sexuálne čajny. Dobre sa rozdria ten telefón na lej. Tu im to jak písa. No ľudia, tak toto bude všetko z tohto videa, chcem vám... Čakajte, ešte raz budem a odpade. No počkaj, to môže byť taký malý bonus. Ak sa vám videjko páčilo, dajte like, ak nie, tak dislike, krásny komentár. Vidíme sa v ďalšom videjku, tak čus! Jež, ja som rozhodol čaj, Alex. Poďme teraz. A Peťko teraz vylial čaj. Prestaň. On vylial aj, on to dal aj na obrus. Jaj, ešte, že dneska nemusím robiť domáce povinnosti. Ani ja, lebo som už ani nedostal. No vážne, jak to, že si ma potom prosil, aby som ti pomohol. To inokedy. To má dneska. Ináč my sme dostali, že on domáce, Alex. My sme dostali. Karamba. No takže toto bude všetko, znova to ukončíme tak. Čus! Ešte nie. Čaute. Odoberajte nás Ej, a čus!